Každý deň hráme za desiatky brawlerov. Niektorí sú roboti, niektorí sú duchovia, alebo iní obyčajní ľudia. Ale zamyslel sa niekedy nad jednou otázkou, kto ich vlastne vytvoril? Pretože je takmer nemožné, aby všetci vznikli úplnou náhodou. Poďme sa na to pozrieť. Keď sa pozrieme na brawlerov bližšie, zistíme jednu zvláštnu vec. Mnohí z nich patria do rovnakých skupín. Niektorí pracujú spolu, ďalší žijú na rovnakých miestach. A ich príbehy do seba dokonalo zapadajú. Vyzerá to, ako by ich niekto zámerne rozdelil do rôznych tímov. Ale kto by to robil a prečo? Veľa fanúšikov verí, že odpoveď sa skrýva v Star Parku. Práve tam sa objavili zvláštne reklamy, tajné odkazy a nevysvetliteľné experimenty. Čo ak Star Park nebol iba zábavný park, čo bol laboratórium, kde vznikali prví brawlery? To by vysvetľovalo, prečo sú niektorí úplne normálni a iní vyzerajú, ako by boli výsledkom experimentov. Moja teória je, že všetkých brawlerov vytvorila tajná organizácia ukrytá za Star Parkom. Každý nový brawler bol súčasťou väčšieho plánu. Niektorí mali chrániť park, iní mali zabávať návštevníkov a niektorí možno nikdy nemali uniknúť von. Možno preto Supercell nikdy nepovedal, kto za tým všetkým skutočne stojí. Možno si myslíme, že si brawlerov vyberáme my, ale čo ak si oni od začiatku vyberali nás? A možno niekde hlboko v Star Parku stále existuje miesto, kde vzniká ďalší brawler. Možno si ani nepamätajú, koľkokrát už bojovali. Možno je práve to ich skutočný trest.